Posloucháte přednášku Františka Barteka s názvem Jako muže a ženu je stvořil. Přednáška zazněla na setkání Studentský Velehrad 2024. Tak, dobré ránko všetkým. Verím, že to nejako spoločne zvládneme, lebo viem si predstaviť, že je už tretia noc prebdená, tak dúfam, že ste si ráno dali aspoň kávu, že ak tu aspoň polovica nezaspí, tak to považujem za úspech. Možno na začiatok by som sa ja vás opýtal pár otázok, aby som mal aspoň takú predstavu, že kto tu vlastne sedí, aby to nebolo také úplne anonymné. Koľký z vás ste v nejakom vzťahu alebo v manželstve? Ak by ste mohli zdvihnúť ruku. OK. Ďakujem. Potom, koľký z vás už počuli niečo o teológii Jana Pavla II. Alebo teda teológii tela? Super, dobre. Táto prednáška bude mať vlastne také 3 časti, každá bude kratšia a kratšia. Prvá bude viacej taká teologická, kde si teda predstavíme tú teológiu tela Jana Pavla II. Druhá bude troška taká vedecká, biologická, aj keď to nie je úplne môj odbor, ale teda niečo o tom viem. A tretia bude taká, že sa spolu s vami zamyslím možno nad tým, ako tento pohľad na muža a ženu dnes funguje v spoločnosti v takom nejakom mainstreame alebo v takej sekulárnej spoločnosti. A potom teda bude priestor na vaše otázky. Ak by ste mi náhodou nerozumeli kvôli jazykovej bariére, tak povediac, tak neváhajte ma prerušiť, opýtať sa a zdvihnúť ruku aj počas prednášky. Poďme teda na to. Úplne na úvod by som sa vás, ďakujem pekne, chcel opýtať, že či viete, čo držím v ruke. Čo je toto? Vedel by niekto odpovedať? Ako? Sklenička, OK. Nejak konkrétnejšie? Sklenička na víno, OK. Toto druhé? Hrneček, OK. Šálek, ďakujem. Na kávu. A prečo si to myslíte? Prečo si myslíte, že toto je na víno? Bežne sa to používa, OK. A keď si do toho nalém kofolu alebo vodu čistú? V pohode? A keď si do tohto nalém víno? Taky v pohode. A keď si do tohto nalém horúci čaj? Moja otázka iba smeruje tam, verím, že to môžem takto položiť na oltár na chvíľku. Moja otázka smeruje tam, že odkiaľ vieme, na čo veci sú. Ak chceme vedieť, na čo je ten pohár, ale podľa mňa to je veľmi dobrý prístup, povedať si, že na čo ho používam. Hej? Ale ja môžem celkom určite používať aj, neviem, pohár na víno, že si do neho naliem horúci čaj, ale je možné, že sa mi praskne. Ten pohár asi nebol úplne zamýšľaný na to, aby bol používaný na horúcu vodu. Vieme, že dokonca poznáme rôzne poháre na víno, hej, podľa toho červené má akože také hlbšie dno, aby sa viac uvoľnila tá chuť. Na biele víno je užší pohár, aby zase bol tam ten menšia plocha a tým pádom sa nie tak rýchlo ochladil, lebo biele víno je dobre ochladené a tak ďalej. Je dobré zamýšľať sa nad tým, že aký je zámer toho, na čo sa tieto veci používajú a možno, že ak by sme to chceli vedieť úplne presne, tak by bolo dobre sa opýtať nejakého odborníka, ktorý sa či venuje vínu, alebo káve, alebo výrobe týchto produktov. A myslím si, že podobne je to aj s človekom, aj keď samozrejme, ako hovorí Chesterton, každá analógia, tak povedať, pokulháva na jednu nohu a teda prirovnávať človeka k šálke nie je úplne fér. Ale tiež sa môžeme možno zamyslieť nad tým, že aký je zámer, alebo aký je zámer autora, ktorý vytvoril daný produkt, v tomto prípade človeka.
a vieme, že veríme, že človeka vytvoril Boh. A možno, ak chceme vedieť, že čo znamená byť človekom, čo znamená byť mužom a ženou, tak je dobre sa opýtať, tak povedať, autora alebo dizajnéra tohto produktu, ak to môžem takto na chvíľku povedať a prirovnať. A teda, kde nájdeme to, čo si ten autor myslí o tom, čo znamená byť človekom? No máme Zjavenie, to znamená Biblia, a možno je dobré začať hneď od začiatku, teda knihou Genesis. A vlastne toto robí aj Ján Pavol II v tej svojej teológii tela, keď hovorí, že poďme sa vrátiť na počiatok a poďme sa zamyslieť nad tým, že ako to Boh myslel od začiatku. Vlastne máme úplne... Teológia tela je postavená na niekoľkých takých základných citátoch z Biblie, okolo ktorých to Ján Pavol celé točí. A vlastne z Matúšovej kapitoly 19. Odpustite mi, ja budem po slovensky čítať, snad to budete rozumieť. Sa Ježiš teda háda s farizejmi o podstate manželstva. Oni teda hovoria, že je to v pohode sa rozviesť. On hovorí, že nie úplne. A teda ten rozhovor je asi takéto, že Ježiš im hovorí: či ste nečítali, že od počiatku ich stvoriteľ stvoril ako muža a ženu? A ďalej hovoril: preto muž opustí otca a matku a pripojí sa k svojej manželke a budú dvaja jedno telo. A tak už nie sú dvaja, ale jedno telo. Čo teda Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Oni mu povedali: prečo teda Mojžiš dal prepúšťací list a dovolil prepustiť manželku? Na to Ježiš povedal: Mojžiš vám dovolil prepustiť manželku pre tvrdosť vášho srdca, ale od počiatku to tak nebolo. Teda máme tam niekoľkokrát slovo počiatok. Presne, že ak chceme vedieť pravdu o tom, čo to znamená byť človekom a čo to znamená byť mužom a ženou, poďme na počiatok. Poďme možno ešte k tomu momentu, kedy ľudská prírodzenosť nebola, tak povedať, infikovaná alebo trocha napadnutá hriechom, a poďme sa pozrieť ešte pred ten moment hriechu. Budeme mať jedno videjko, tak ďakujem, že mi to takto umožníte technicky. Takže počiatok. A keď sa pozrieme na ten počiatok do tej knihy Genesis, tak Ján Pavol tam pracuje s takými 3 dôležitými termínmi. A to je prvotná samota, prvotná jednota a prvotná nahota. A poďme si teraz povedať troška niečo ku každému z nich. Tá prvotná samota je postavená tiež na nejakom citáte z Biblie, tak ten prečítam a potom si k tomu niečo povieme. V Genezise 2. kapitole sa píše: a nazval Adam menom všetok dobytok, všetko nebeské vtáctvo a všetku poľnú zver. Ale pomoc, ktorá by mu bola podobná, nenašiel. A teraz čo z toho Ján Pavol vyvodzuje? Jednak, že Adam pomenoval všetok dobytok, Boh mu dal tu ako keby moc a ten príkaz, že on má pomenovať dobytok. To znamená, že vidíme tam nejaký hierarchický vzťah, že tak ako rodičia dávajú meno svojmu dieťaťu, alebo keď si kúpime psíka, tak dávame meno svojmu psíku a nie naopak, že vidíme, že je tam nejaká hierarchia. To znamená, že Adam je postavený vyššie oproti ostatnému stvoreniu, pomenúva ho a zároveň ale cítime tam troška takú smutnú emóciu, že pomoc, ktorá by mu bola podobná, nenašiel. Ja si to tak proste predstavujem, že predstavte si, že ste fakt jediný človek na zemi a teraz chodíte, prechádzate sa a pozeráte na tie krásne stromy a počujete tie vtáčiky a pobehujú tam tie zvieratka a proste idylka, krásne počasie, slnko svieti. Ale niečo tam proste chýba. Niečo tam chýba, pretože nemáme ako keby s kým zdieľať tú krásu. Je to super mať nejaký zážitok sám dobrý, ale že vieme, že aké je to super, keď sa môžeme podeliť s niekým o radosť, ktorú prežívame, alebo aj o smútok, ktorý prežívame. Ale že ako ľudia potrebujeme druhého človeka. A presne o tomto hovorí tá prvotná samota, že nie je dobre byť človeku samému. A možno, ešte aby sme chápali, že prečo to hovorím, Ján Pavol sa nám vlastne snaží vysvetliť, že ešte predtým, ako sa dostaneme k tomu, čo znamená byť mužom alebo ženou,
potrebujeme pochopiť, že čo to znamená byť človekom. Lebo každý muž a žena je najprv človek. A že ak nepochopíme tento základ, čo znamená byť človekom, tak len ťažko môžeme pochopiť, čo to znamená byť potom mužom a ženou. To znamená prvotná samota. Je tam nejaká hierarchia, je tam niečo pod človekom, teda tá anorganická príroda, organická príroda, a je tam niečo nad človekom, je tam Boh, ale nie je tam na tej horizontálnej úrovni nikto, nič, s kým by mohol človek zdieľať ten svoj život. Ešte tiež ako keby môžeme povedať, že to, že pomenúva Adam tie zvieratá, že reč je špecificky ľudská vlastnosť, ktorú máme vďaka našim kognitívnym schopnostiam, vďaka rozumu, slobodnej vôli, abstraktnému mysleniu, že to je niečo veľmi špecificky ľudské. To znamená, že aj ako keby toto z toho môžeme nejako vyvodiť alebo reflektovať. Ako hovorí Aristoteles, že človek je skutočne také, po latinsky je to, že animal rationale, alebo teda, no však asi rozumiete, teda, že rozumné zviera, že to, čo nás robí iným od zvierat, je práve tá naša racionalita, tá schopnosť reči, abstraktného myslenia, slobodného konania. Zároveň, teda pokračuje Genesis 2. kapitola, že nie je dobre byť človeku samému, a to hovorí Boh. Urobí mu pomoc, ktorá mu bude podobná. Ako som už povedal, človek je esenciálne vzťahová bytosť, spoločenská bytosť. Zase Aristoteles to tak hovorí, že akože teda political animal, že politické zviera. A politické teraz nie v zmysle, že stranická politika, prezidentské voľby alebo čokoľvek nás tu teraz trápi, ale že my potrebujeme ten sociálny rozmer. Aj zvieratá potrebujú do určitej miery sociálny rozmer, ale práve vďaka tým našim racionálnym schopnostiam my ho potrebujeme oveľa viacej, je pre nás oveľa esenciálnejší. A v konečnom dôsledku, a to už ako keby prechádzame k tomu druhému bodu pomaly, je to zaujímavé, že my vlastne nemôžeme úplne spoznať sami seba, ak nemáme tú interakciu s druhým. Že také úplne jednoduché príklady, keď ste niektorí vo vzťahu, ale nemusí to byť iba romantický vzťah, aj proste vzťah k rodičom alebo k priateľom, že tam sa niekedy ukáže, kto skutočne si. Hej? Že príde nejaká záťažová situácia a proste, že až v tej interakcii, až možno v tom, ako zvládam ten stres, alebo ako sa viem deliť s tou radosťou, ako viem komunikovať, neviem komunikovať, že vzťah je veľmi dobré zrkadlo na to vlastne, že kým som a ako na tom som. A teda Boh tvorí Evu pre Adama, aby boli dvaja, a tu človek zvolal, Genesis pokračuje, toto je konečne kosť z mojich kostí a telo z môjho tela. Niektorí to tak radi useknú ten citát, že toto je konečne kosť. Neviem, či vy to tak akože tu máte v češtine. Ale že zase, čo sa tým chce povedať? Čo z toho Jan Pavol nejakým spôsobom vyvodzuje? Že skutočne zase, tak jak sme predtým cítili nejaký taký smútok z toho, že ale pomoc, ktorá by mu bola podobná, nenašiel, tak teraz z tohto zvolania cítime naopak nejakú radosť, že konečne je tu niekto, s kým proste môžem zdieľať ten život. A možno to aj niektorí z vás poznáme, že proste keď túžime po vzťahu a teraz konečne nájdeme tú osobu, s ktorou vieme nejak zdieľať život a ten proste rozhovor nemá konca kraja a čas prestaneme vnímať. Proste je to skutočne nejaké nadšenie, je to presne to zvolanie, konečne. Toto je konečne niekto, s komu sa môžem otvoriť, s kým môžem zdieľať všetky pekné a ťažké chvíle. A teda tu prichádzame k tomu druhému bodu. Teda prvý, doteraz sme rozprávali prvotná samota a čo to hovorí o človeku. A teraz prechádzame k tomu druhému bodu a to je prvotná jednota. Teda ako človek, ako muž a žena prežívali tú jednotu ešte predtým, ako do ich sveta vstúpil hriech. A je tu teda to radostné zvolanie, že konečne je tu niekto seberovný, niekto s kým môžem teda zdieľať život. A zároveň tam ale vstupuje do toho aj ten faktor, že nie len, že mi je ten človek podobný, ale on je aj rozdielný. Že ten Adam nestretáva druhého Adama, ale stretáva Evu, stretáva ženu.
a si uvedomuje, že wow, že to je aké krásne, že my sa tak veľmi podobáme, že obidva sme ľudia oproti všetkým tým zvieratám a tej anorganickej prírode a tomu Bohu, ale zároveň ja som úplne iný v niečom ako tá druhá osoba. Ona úplne inak rozmýšľa, úplne inak koná, inak vyzerá aj akože sexuálne pohlavné znaky. Že som úplne rovnaký a v niečom som tak strašne iný. Ale nie len to, že som iný, ale ako Genesis ďalej pokračuje, preto muž opustí svojho otca i matku a prilne k svojej žene a budú jedno telo. A tu sa dostávame k tej jednote, k tej podstate toho, čo tvorí tá jednota. Teda nie len to, že sme rovnakí ako ľudia a sme rozdielni ako muž a žena, ale my sme komplementárni. Slovo komplementárny rozumieme, hej? Doplnkový, proste ako pucle, alebo teda muž a žena. To znamená, že aj cez to svoje telo zistujem, že vlastne že to sú nejaké dve časti skladačky, ktoré spolu tvoria jeden obraz. A to je tá prvotná jednota. A toto Jan Pavol II skutočne berie ako jeden z takých najpodstatnejších princípov kresťanskej antropológie, že naše telo, normálne akože teraz si to predstavíme v celej tej naturalistickosti, a verím, že teda môžem tu v tejto kaplnke toto rozprávať, že keď si predstavíme aj ten penis, aj tú vagínu, aj proste, že celé to mužské a ženské telo, tak proste je to komplementárne. To proste do seba zapadá, tak povediac. Hej? A nie len ako keby, že obrazne, ale úplne reálne. A čo z toho vyplýva? Že my vlastne nedávame úplne zmysel jeden bez druhého. Že ak teda chceme človeka, muža a ženu pochopiť v celistvosti, tak my si musíme uvedomiť, že vlastne muž je stvorený, aby doplňal ženu a žena je stvorená, aby doplňala muža. Inými slovami, my sme stvorení pre druhého. Inými slovami, alebo keď to posuniem ďalej, a to je to, čo Jan Pavol II veľmi zdôrazňuje v celej teológii tela, že my sme stvorení, aby sme boli darom pre druhého. Lebo skutočne muž nedokáže sám počať bábätko, žena nedokáže sama počať bábätko, nedokážu si založiť rodinu, nedokážu, aby tá ich existencia pokračovala, lebo v niečom sexualita je ako keby, že na tej elementárnej úrovni proste predĺženie rodu, zachovanie druhu. A toto nikto z nich nedokáže urobiť sám. Takže že máme tu prvú vec, prvotná samota, a teraz máme tu druhú vec, že prvotná jednota. Že skutočne človek, muž a žena boli stvorení jeden pre druhého a nedávajú v niečom zmysel, keď sú iba sami o sebe. A Genesis ďalej pokračuje. Adam potom poznal svoju ženu, Evu, a ona počala a porodila Kaina. Povedala, získala som človeka od Pána. A to je ďalší ako keby aspekt tej prvotnej jednoty, že tá jednota není iba na tej úrovni, že mám teda človeka, s ktorým môžem zdieľať veci, a že aký sme aj úžasne podobní, aj úžasne rozdielni, aj že sme komplementárni, ale tá komplementarita je ešte aj funkčná. Nie je to teda iba o tom, že proste uspokojím jeden druhého a mám z toho príjemný pocit a ideme ďalej, ale že vidíme, že tá jednota je funkčná, že je organická. Teraz je strašne veľa v móde organic food a neviem čo všetko organické. Že proste tu nemusíme nič doplniť, ono to funguje celé také, ako je. Tá jednota je proste, že funkčná a plodná. A toto Jan Pavol zdôrazňuje, že láska je plodná. Že skutočne, že dobro má povahu proste multiplikovať sa. Keď som šťastný, tak proste o tom chcem všetkým povedať niečo. OK, keď som introvert, trocha menej ako extrovert, ale že chcem sa podeliť proste. Keď mám niečo dobré, chcem proste to dať ďalej. A preto láska
ktorá je dobrom, najväčším dobrom, má povahu sa multiplikovať, má povahu byť plodná. A takýmto spôsobom sa vlastne stávame ešte viac podobný Bohu, nie len tým, že teda máme slobodu, máme rozum a sme, zase latinčina používa taký výraz, že sui juris, neviem, či sú tu nejakí právnici. Nevadí? Nesmelý právnik, vďaka za odvahu. Sui juris, teda akože že právo, ako? Svého druhu. Áno, že je ako keby právom, zákonom sebe samému, že sa môže určiť sám seba. Že Boh to má v tej totálnej, absolútnej miere, lebo on nie je ničím ohraničený a môže úplne určovať sám seba. A človek dostal ten dar, že v rámci svojej slobodnej vôle on sa fakt môže rozhodnúť, čo urobí. Či urobí dobré, zlé, či bude chodiť s týmto alebo s touto, či vstúpi do tohto povolania alebo iného povolania, či bude študovať toto alebo ono. My sme ako keby zákonom sebe samému. Sme sui juris. A teda nie len v tomto sme obrazom Boha, ale ešte aj v tom, že sme povolaní stať sa tvorcami. Že tak ako Boh tvorí svet, tvorí človeka, tak aj muž a žena spolu môžu tvoriť nový život. Môžu vytvárať človeka a ešte aj týmto sa môžu stávať na Boží obraz. Dobre, to bol druhý bod. Teda máme zatiaľ prvotnú samotu, prvotnú jednotu a teraz pokračujeme k prvotnej náhode. Zase Genesis, píše sa tam: a obaja, Adam i jeho žena, boli nahí a nehambili sa jeden pred druhým. A ďalej sa píše, už potom po hriechu, vtedy sa obom otvorili oči a spoznali, že sú nahí. Pospínali si teda figové lístie a urobili si zásteru. A teraz moja otázka je, že čo sa stalo medzi tým prvým a druhým citátom? Že zmenil sa objektívny stav veci? Čo by ste povedali? Čo sa tam zmenilo? Neviem, kde to bolo, ale správne, super. Áno, že ako sa píše v tom prvom citáte, Adam a jeho žena boli nahí. To znamená, že oni už predtým boli nahí. A v tom druhom citáte sa píše, vtedy sa obom otvorili oči a spoznali, že sú nahí. To je blbosť, nie? Že oni už boli nahí. Čo to nevideli predtým? Jasné, že to videli. Ale že mení sa práve to vnútorné nastavenie. A Jan Pavol o tom hovorí, že vlastne pred tým hriechom človek pozrel na človeka a on nevidel iba telo, nevidel iba, ja ako muž nevidel som iba prsia a niečo proste, čo ma tak pohltí tá sexuálna hodnota človeka, osoby, že proste už nie som schopný vnímať nič iné, ale ako keby pozeral cez to telo na tú krásu tej duše. On to tak hovorí, že telo zjavuje dušu, alebo že telo je dokonca že sviatosťou duše. Sviatosť, základná poučka. Niekto by vedel povedať, čo je to sviatosť? Sviatosť je viditeľný znak neviditeľnej Božej milosti. Teda chleba, viditeľný znak neviditeľnej milosti Eucharistie, alebo voda, viditeľný znak neviditeľnej milosti, ktorá obmýva naše hriechy. A v tomto zmysle Jan Pavol hovorí, že aj telo je sviatosť, že ono vlastne robí viditeľným to, čo je neviditeľné. A že takto krásne to fungovalo pred tým hriechom. Že ja som proste pozrel, že ja ako Adam pozriem na tú nahú ženu, Evu, a ja proste, že vnímam tú krásu a vôbec tam nemám nejaké egoistické, škaredé, neviem aké pohnutky, ale že skutočne dokážem tú osobu vnímať tak integrálne, že ako osobu a nie len ako telo. A potom hriechu, kedy vlastne sa to celé tak nejak akože fragmentuje, lebo predtým to bolo proste, že jednota citov, púdov, rozumu, proste celej osoby. A zrazu teda spoznali, že sú nahí a pospínali si figové listy, aby sa zakryli. A prečo? Niekto nejaký nápad? Super, stud, hanba.
Presne tak. Pardon. Hanba, Jan Pavol hovorí, že vlastne, alebo takto. Keď predstavte si, že ste, ja neviem, na intraku alebo na priváte, niekde na výške, sprchujete sa a zrazu vám tam vodí spolubývajúci alebo spolubývajúca, čo urobíte? Ako? Nie všetci podľa mňa by ho poslali preč, jak sa tak pozerám na vás, ale chápem to. Asi závisí, kto by to bol však. Nejaká prirodzená reakcia je, že keď proste niekto cudzí vstúpi do miestnosti a ja som akurát nahý, tak sa proste zakriem, otočím. Je to proste reflex, hej? Že myslím, že na tom sa zhodneme. A prečo je to tak? Jan Pavol hovorí, že vlastne hanba sa nám vyvinula ako taký obranný mechanizmus pred ako keby nebezpečenstvom toho, že niekto nás použije ako predmet. Že ja proste nechcem byť použitý, že tá dôstojnosť Božieho obrazu je vo mne tak silno zakodovaná, že ja proste nechcem sa stať pre niekoho iba predmetom použitia. A tá hanba ma práve preto chráni. A samozrejme, že tým nechcem povedať, že každá hanba je v pohode a treba sa zahalovať čím viac od hlavy až po členky. Že určite za hanbou sa to dá aj prehnať, respektíve existuje určite aj nejaká že rigidná morálka a nejakí puritánsky ľudia, ktorí to proste preháňajú. Ale čo hovorí Jan Pavol, že je rozdiel, lebo v dnešnom svete je proste tendencia, že hanba sa tak akože troška sa na ňu pozerá tak z vrchu. Nie? Neviem, ako vy máte skúsenosť, ale mne sa zdá, že akože keď sa hanbíš, tak vlastne si taký prúderný. No. A to môže byť pravda, ale že ten zásadný rozdiel je, či ako keby odhodím tú hanbu, alebo tá hanba zmizne na základe lásky, že ho ako keby strávi láska, že ja sa tak cítim dobre v prítomnosti tej druhej osoby a ja tak dôverujem, že ma nepoužije iba ako predmet, že ako keby odhodím to brnenie tej hanby a vstúpim do toho priestoru, kde som zraniteľný, alebo naopak, že či tú hanbu odhodím iba preto, že I don't care, akože what a heck. Hej, že je rozdiel ako keby, či hanbu strávi láska, alebo sa stane nehanebnosťou, že ja to proste neriešim. A teda to je ten zásadný zlom, ktorý sa ako keby deje pred hriechom a po hriechu. Boli nahí a nehanbili sa a zrazu sú nahí, spoznali, že sú nahí a rýchlo si niečo vytvorili alebo aby sa proste zahalili. A neviem, ako to máte vy, ale ja to vlastne tak pociťujem, a to som ešte možno by bolo dobre dodať, že Jan Pavol hovorí, že tieto tri prvotné skúsenosti, prvotná samota, prvotná jednota a prvotná nahota, sú tak základné ľudské skúsenosti, že ich ozvenu cíti každý jeden z nás. Že sú tak povedať súčasťou ľudskej prírodzenosti. A napríklad na tomto ja konkrétne akože dosť cítim, že je pre mňa proste ťažké pozerať sa na druhých ľudí čisto. Že ja keď vidím nádhernú ženu, tak proste akože musím vynaložiť nejaké úsilie na to, aby som ju automaticky ako keby nechcel použiť na svoje uspokojenie. A tým nemyslím ako keby, že nevyhnutne hneď nejak fyzicky sexuálne, ale už len ako keby takéto potešenie, že sa pasiem pohľadom, alebo neviem, či to tak môžem povedať, či ma rozumiete po česky. A teda čo z toho vyplýva? Že vyplýva z toho, že telo je zlé, alebo že nahota je zlá, alebo že je nebezpečná, že nie, že nahota je krásna, že Boh proste nás stvoril nahých a to bol ten pôvodný zámer, že proste, aby to telo zjavovalo tú osobu, aby nás pozývalo chváliť Boha a pozývalo nás vstúpiť do vzťahu s tou osobou a spoznávať ju aj na úrovni duše. Ale po tom hriechu
keď sa do ľudského života vkrádla tá žiadostivosť a ten hriech, tak je to proste pre nás ťažké a treba s tým nejakým spôsobom ďalej pracovať. A tu sa dostávame vlastne k takej ďalšej veci. To boli teda tie 3 prvotné skúsenosti, ktoré ozvenu nejak cítime v živote možno všetci. A potom Ján Pavol ešte čo hovorí, tá kniha má proste niekoľko stoviek strán, tak ťažko sa to dáva do jednej prednášky, ale vlastne kreslí ako keby takú časovú os rozdelenú na 4 časti. Prvá, to je tá prvotná skúsenosť, o ktorej sme teraz... Asi som nemal včera toľko piť, prepáčte. Prvá je tá skúsenosť pred hriechom. A to sú presne tieto prvotné skúsenosti. A je dôležité sa zamyslieť nad tým, že čo nám hovoria o tom, kto je človek a kto je muž a žena. Druhá časť tej časovej osy je vlastne tá po hriechu. On hovorí, že to je teda fáza nejakého historického človeka, alebo teda človeka, ktorý už je poznačený tou žiadostivosťou a musí s ňou nejako zápasiť, pracovať. A žiaľ, často to nedáva, často padá. Potom je tretia fáza, a to je fáza vykúpenia. Alebo teda, že Kristus prichádza, aby nejakým spôsobom nám pomohol integrovať tú dezintegrovanú ľudskú prírodzenosť. Teda na počiatku to bolo všetko v súlade, tie púdy, emócie, rozum a potom sa to nejako rozbilo a teraz prichádza Ježiš, aby nám to pomohol nejako upratať, aby nám to pomohol nejako integrovať. Ale že ako to robí? My niekedy možno máme aj pod vplyvom všelijakých rozprávok a filmov a Harry Potter a neviem čo všetko, pocit, že Boh funguje tak ako taký kúzelník, že teraz niečo sa rozbije a neviem, jak to tam bolo, že reparo, či jak bolo to kúzlo a teraz sa to akože poskladá a je to také ako predtým. A že toto Boh veľmi málo kedy takéto niečo robí. Ja mám veľmi rád také japonské umenie, neviem, či ste to už niekedy počuli, kintsugi, myslím, že sa to volá, teda neviem po japonsky, ale tak som tu našiel nejaký fonetický prepis. Niečo vám to hovorí niekomu? Kintsugi? Vlastne to je o tom, že ten japonský porcelán, ktorý je taký vzácny, a keď sa im stane, že sa to rozbije niekedy, nejaká váza alebo miska, tak oni to vlastne pozliepajú zlatom a tá miska je v konečnom dôsledku, alebo tá váza ešte oveľa vzácnejšia ako tá nerozbitá, lebo je proste plná zlata. A je to skutočne aj esteticky podľa mňa veľmi príjemný zážitok, si môžete niekedy pozrieť kintsugi. A čo tým chcem povedať, že podľa mňa je to dobrá analogia toho, ako Boh koná, že on nepríde a nezamáva prútikom a všetko je zase v poriadku, ale on berie vážne tú našu slobodu a berie vážne tie naše chyby a skôr ako keby, ako to povedať, je krásny príklad vlastne, že Ježiš po zmrtvých staní má rany na rukách aj nohách. Že on vlastne, on je Boh, on to mohol celé ako keby, že úplne nové, krásne telo dostať a všetko je v poriadku, ale že on si tam nechal tie rany, lebo tie rany nás uzdravili. Tie rany sú tou jeho trofejou. Tie rany sú tým víťazstvom. Tie rany ukazujú tú lásku Krista k nám. A toto sa niekedy deje aj v našom živote, že Boh to nerobí tak, že čári mári fuk a teraz už nebudeme prežívať žiadnu žiadostivosť a všetko bude zase krásne, celé sa to integruje bez akékoľvek našej snahy a my môžeme žiť náš party život ďalej. Boh nám skôr prichádza na pomoc a v tom našom zápase. A ten zápas trvá a bude trvať o tú čistotu, o to, aby som ja kontroloval tú žiadostivosť a nie, aby žiadostivosť kontrolovala mňa. Ale potom to bude ešte krajší, ešte poctivejší život. Že, možno to aj sami poznáte, či už vo vzťahoch alebo v nejakých iných veciach. Keď prekonáte nejakú námahu, ja neviem, dopíšete diplomovku a teraz akože viete, že ste to proste dali, alebo keď proste prekonáte vo vzťahu nejakú krízu a ten vzťah možno sa ešte prehlbí, ešte sa posilní,
lebo ste si museli niečo vykomunikovať, museli ste otvoriť nejaké 13. komnaty a viete, že sa poznáte ešte lepšie ako predtým. A myslím si, že takto Boh funguje aj v tom nejakom tajomstve spásy, že on nám vlastne pomáha prekonávať tie prekážky. Napríklad, čo sa týka toho tela, tak nám dáva úplne novú motiváciu, hej? Že nie len to, že nemám používať toho druhého, ale Pavol hovorí, že naše telo je chrámom Ducha Svätého. A že to je obrovská vec. Hej? Že ty sa máš správať čisto a úctivo k tomu druhému človekovi, nielen preto, aby si ho nepoužíval, ale preto, že on je chrámom Ducha Svätého. A znesvetiť chrám Ducha Svätého, to je akože riadny prúser, hej? To znamená, že to je tá tretia fáza. Teda prvá pred hriechom, druhá po hriechu, tretia po vykúpení a štvrtá je taká eschatologická fáza, alebo teda Jan Pavol hovorí o tom, ako bude naše telo fungovať, ako budú vzťahy fungovať po vzkriesení. A to je veľmi dôležitá vec, pretože že ona ako keby spätne vrhá svetlo na celú tú antropológiu, ktorú žijeme aj tu teraz. A akým spôsobom. Tak už len to, že kresťanstvo ako keby hovorí, že veríme aj vo vzkriesenie tela, tak to je proste, že vyvyšuje to telo na ohromnú úroveň. Hej? Že to nie je ako v nejakom buddhizme alebo niečom, že sa rozplynieme v nejakej vesmírnej energii a akože vlastne prídeme o svoju nejakú podstatu, prirodzenosť, ale že my veríme v vzkriesenie tela. Máme to v kréde. Že telo je proste... Že Jan Pavol hovorí vlastne niečo také, že telo je ako keby inkarnovanou láskou. Inkarnácia znamená stelesnenie, hej? Teda Ježiš sa inkarnoval, Božie slovo sa inkarnovalo, že stalo sa telom. A že keď si to tak predstavíte, že keď niekoho milujete a chcete mu preukázať lásku, ako to urobíte? Dajte nejaký príklad. A to nemusí byť romantický vzťah, to môže byť vo vzťahu k deťom, k rodičom, k čomukoľvek. Ptám sa, teda slova, ako vznikajú slova? V hlasivkách, hej, hovorím, pohybujem jazykom, ústami, teda telom, hej, v niečom. Gesta, objatie, úsmev, zase telo, hej. Keď si to ako keby zoberieme do dôsledkov, tak akýkoľvek prejav lásky chceme druhému urobiť, tak vždycky je tam zahrnuté telo. To, že moja duša sa chce približiť k tvojej duši, no neviem to úplne inak urobiť ako to, že ťa objímem, že ti niečo poviem, že ti niečo darujem. To znamená, že telo je skutočne ako keby ono stelesňuje lásku do tohto sveta a práve preto je tak dôležité. A práve preto kresťanstvo, Ježiš, Biblia hovorí o tom, že teda budeme mať aj vzkriesené telo, síce premenené, úplne iné, na úplne inej ako keby úrovni, v inej dimenzii, ale to telo tam bude. To je jedna vec, ktorú nám hovorí tá eschatológia. A druhú vec, ktorú nám hovorí, je, že a to zase poznáte asi ten príbeh, prídu za ním, teraz neviem, či Saduceji, myslím, a teda dajú mu ten taký akože triky príklad, chcú ho nachytať, že teda mal niekto manželku, ale zomrel a ona mu neporodila žiadne deti a teraz druhý si ju zobral, lebo to bolo také akože pravidlo v židovskej kultúre. A teraz 3., 4., 7. A teraz koho bude manželkou po vzkriesení, ak teda veríš v to vzkriesenie tela? A on hovorí, že proste vy to celé nechápete. Že ak toto hovoríte, tak nerozumiete proste ani Božej moci, ani Božej múdrosti, pretože v nebi už sa ani neženia, ani nevydávajú, ale sú ako anjeli v nebi. A čo tým chce Ježiš povedať? Napriek tomu, že telo je tak dôležité a tak krásne a tak vznešené, tak napriek tomu ho netreba zbožťovať. A mne sa strašne páči, v kresťanstve sú vlastne tie dve základné povolania k láske, a to je manželstvo a zasvetený život. A v manželstve sa vlastne celý aj s telom dávam svojej partnerke, manželke alebo manželovi
a v zasvetenom živote sa celý, aj s telom, aj s tou svojou pohlavnosťou dávam Bohu, dávam Kristovi. A o zasvetenom živote sa hovorí, že je to znamenie budúceho veku. Počuli ste už také niečo? Niektorí áno, niektorí nie. OK. Znamenie budúceho veku. A prečo? No práve preto, že v nebi už sa ani neženia, ani nevydávajú, ale sú ako anjeli v nebi. A teraz, že čo s tým teda? Že, tak je to manželstvo také krásne a dôležité? Dokonca Pavol hovorí, že manželstvo je teda obrazom Krista a cirkvi, čo je proste úplne ten najväčší, najdôležitejší akože aspekt, že Ježiš si nás ako ľudstvo zasnúbil a teda chystáme sa na tú svadbu, na tú nebeskú hostinu. A je to proste, že manželstvo akože predstavuje túto brutálne dôležitú realitu a teraz ten zasvetený život. A ja to vnímam tak, že ako keby sú to dva aspekty, ktoré nám poukazujú na niečom tú istú realitu. A Jan Pavol o tom hovorí, že o tzv. Snúbnom význame tela. A to je presne to, že ako sme úplne na začiatku hovorili, v mojom tele je zapísané, že sa mám stať darom pre druhého. Že mužské telo nedáva zmysel bez ženského a ženské nedáva zmysel bez mužského. To znamená, že ja som pozvaný stať sa darom pre druhého. Ale ako to Ježiš často robí, on nás sťahuje ako keby dovnútra. Že neostaňme iba na úrovni tej fyzickej reality, ale že poďme do srdca. A že vlastne to, čo hovorí to telo, iba vyjadruje to vnútro, že ja som pozvaný stať sa darom pre druhého. A to môžem veľmi dobre urobiť aj v zasvetenom živote. Keď teda poznáte nejakých dobrých kňazov, zasvetené osoby, sestry a viete, že sa ako keby rozdávajú v službe, že oni sú darom pre nás. Oni spĺňajú ako keby to povolanie k láske na tej najhlbšej úrovni, stať sa darom, aj napriek tomu, že nežijú pohlavne. Hej? Že manželia to spĺňajú aj na tejto úrovni, teda, že aj telesne sa dávajú jeden druhému a je tam ten plodný aspekt. A tie deti, a tam je to už úplný asi masaker, akože dávať sa, hej, vstávať k tomu a živiť to a riešiť všetky výchovné problémy a tak. Ale v zasvetenom živote to funguje to isté, iba že inak. A preto je zasvetený život znamením budúceho veku. Preto v niečom môžeme to povedať tak, že manželstvo je teda tým symbolom alebo obrazom Krista a cirkvi, ale keď už prejdeme na ten druhý breh a už tam reálne ten Kristus a tá cirkev bude, tak my už nepotrebujeme ten obraz. Keď proste mám fotku svojej manželky a pripomínam ju a ukazujem ju všetkým, že proste ako veľmi ju milujem, tak zrazu, keď sa s ňou stretnem, tak proste strčím fotku do vačku a už sa venujem iba manželke. A v niečom toto sa deje teda v nebi. Že tam už vlastne prebieha tá večná svadba baránka a jeho nevesty. Tam už ten Kristus si berie tú cirkev a už nepotrebujeme ten obraz, ktorý na ňu odkazuje. Ale stále tam platí to, že proste ten aspekt toho vzájomného darovania, že ja sa dávam a Kristus sa dáva mne. Takže no, to len tak, aby sme to... Už som sa asi moc rozkecal, sa mi zdá. Dobre, 10:19, to znamená, že máme ešte nejakých 10-15 minút, dobre počítam? Asi áno. Tak toto vlastne bola tá teologická časť, toto môžeme nejak useknúť, aby som vás úplne neuspal. A poďme sa teraz možno skrátke pozrieť na tú biológiu. Lebo teda, že ako muža a ženu ich stvoril, to neznamená iba ten teologický zmysel, ale poďme sa pozrieť aj na nejaké fakty, ktoré nám to možno pomôžu tak nejako vnímať integrálnejšie. Teraz neviem, že či môžeme skúsiť to video. Snáď sa to podarí.
ktoré sa potrebuje naštartovať, hej? Dobre. Nejaké otázky k tejto prvej časti? Niečo vám nedával zmysel, alebo... Teda otázka je, že či je manželstvo menej ako zasvetený život, tak by sme to... Rozumiem. Vďaka za otázku. Rozmýšľam, ako z akého uhla pohľadu to uchopiť. V niečom úplne to najdôležitejšie a najzákladnejšie povolanie, aj kresťanské, aj ľudské, akokoľvek to pomenujeme, je povolanie k láske. Milovať. Milovať znamená dávať sa pre druhého, aby on mohol ako keby rásť, kvitnúť. Môžeme toto robiť v manželstve? Môžeme. Môžeme to robiť v zasvetenom živote? Môžeme. Že na tejto úrovni, ako keby na úrovni povolania k láske, nechcem povedať, že je to to isté, ale že sú to dve krásne cesty, hej? A nechcem povedať, že je to to isté, ako vybrať si medzi jablkovou a stracciatelovou zmrzlinou, lebo to je väčšia dráma, ale myslím to povolanie, nie tá zmrzlina. Ale že to je ako keby to najdôležitejšie, že my budeme proste súdení z lásky a to, že či ja som proste sa stal darom a či som odovzdal celý svoj život Bohu, hej? A každý je povolaný k niečomu inému. A že tu treba ako keby, že za mňa rozlišovať že takú, že objektívnu rovinu a subjektívnu rovinu. A na objektívnej úrovni, áno, môžeme povedať, že kňazstvo ako keby, alebo teda zasvetený život, že už žije tú predchuť toho neba, teda môže to byť aj katastrofálne, hej, že to teraz neznamená, že každý zasvetený je na tom lepšie ako každé manželstvo, že môže niekto prežívať svoje zasvetenie strašným spôsobom a niekto má svoje manželstvo svätým spôsobom a zase naopak. Ale áno, že na tej objektívnej úrovni ten zasvetený už žije to, čo budeme všetci žiť v nebi nejakým spôsobom. Ale že na tej subjektívnej úrovni je kľúčové to povolanie. Proste, keď ty to rozlišuješ tak, že tvoja cesta je manželská, tak je to tá najlepšia cesta pre teba. A že to je na tom kľúčové, hej, že Boh proste jedných povolal za apoštolov, druhých za prorokov, tretích za evangelistov a teraz ja nemám sám seba znásilňovať, že tak ja síce vnímam, že proste mám ísť do manželstva, ale idem do toho kňazstva, lebo to je objektívne lepšie a proste že nie, že dôležitý je ten vzťah s Bohom, to, že sa mu celý odovzdať a možno v tom dialogu s ním rozlišovať, že k čomu mňa konkrétne, k akej inkarnácii tej lásky pozýva, pozbudzuje. Dáva tak zmysel? Dobre. Načítalo sa nám video, síce neviem, či to tu budeme úplne vidieť, ale skúsime. Teda je to taký pokus, ktorý sa teda veľakrát opakoval. Toto konkrétne je proste taká CNN, robila takú reportáž o tom, ale však najprv si pozrite a potom sa o tom porozprávame. We've come to Woburn Safari Park in Bedfordshire to try out our own experiment. The monkeys here are Barbary macaques. Okay, lots of lovely toys. So we've got a mixture of dolls and trucks in here.
Tom Robson is one of their keepers. I have a couple of dolls for you. Marvellous, thank you very much. In the original experiment, the psychologist presented the monkeys with typical boy-type toys, trucks and cars, and girl-type toys, mostly dolls. Very hard to believe the monkeys have a sort of a toy preference, but we shall see. Okay. The psychologist then observed which toys the monkeys preferred to play with, and for what length of time. Barbary! Come on! Barbarys! Come on, Barbarys! They join in. Yeah. Come on, Barbarys! Oh, somebody came Oh, over. we've got someone coming over. Male, female? This is one of the males coming over. Okay. Oh, so we've got a male picking up a truck. That is quite interesting. That's quite funny. See, he's gone for the truck. But yeah, we'll see if he comes. He started moving the wheels a bit. Yeah. It's kind of surprising. A few more coming over now. Yeah. So, who's picking up the car over there? So that's another male. Yeah, spinning the wheels. Any girls in on the action yet? So yeah, this is a girl there. So Zoe going for the doll. Going for the She's doll. quite interesting, isn't she? And then this is also a female here, just called Blondie. The way they investigate is they'll kind of hold it up, sniff it, chew on it. That's a little boy just there. They kind of running off at the Yeah, truck. he's gonna like, this is mine now. Yeah, it looks like he might go to the top of the tree. So he's going to defend his truck. Yeah, it looks like those little males going up. They all want your truck. And so far the boys have really only displayed interest in the trucks. Yeah, haven't they? they've kind of just picked up the trucks. Oh, He's climbed on the truck. Yeah, he sat on the truck. He obviously thinks that's kind of a bit like a car, isn't it? In the original experiment, the male monkeys played with the male-type toys for twice as long as they did with the female-type toys. So that's a little boy just having a look at that doll there. Yeah. He's not sure, is he? No. Our results were even more clear-cut. The males barely touched the dolls, while the females showed hardly any interest in the trucks. Trucks don't seem to turn these girls on very much. No, they're not really interested, are they? The monkey toy preference experiment was controversial, but it has been repeated twice elsewhere with similar results. Ďakujem pekne. Prečo som pustil toto video? Asi to je teda, myslím si, že všetkým vám jasné. Niekto to chcel podmas pustiť. V dnešnej dobe ako keby sa často tieto veci, o ktorých sme teraz hovorili, že čo znamená byť mužom a čo znamená byť ženou, nejak odbijú takým, že to je iba tá ako keby že sociálna stránka veci, že teda chlapcov učíme toto od malička, dievčatá toto a keď to preformatujeme v tej spoločnosti, tak to bude fungovať aj inak a však to má, že to otvára obrovské otázky a kontroverzné témy, ktoré tu všetky nestihneme teraz prebrať. Možno to bude niekedy na nejakú inú debatu. Ale že aj z tohto vidíme, že ako keby mužskosť a ženskosť nie je iba sociálna vec. Že nie je to iba o tej výchove. Že tie opice proste neboli vychovávané k tomu, s akými hračkami sa majú hrať. A prečo sa hrajú s takými hračkami? Však vieme, že opice sú ako keby že najpodobnejšie živočíchy v niečom, ktoré sa podobajú ľudskej DNA. A však nedá sa to proste jednak jednej samozrejme, ale že na niečo to poukazuje, hej. A že my vieme, že úplne od tej najelementárnejšej úrovne, na úrovni toho DNA, chromozómov, proste, že muži a ženy sú iní. Každá jedna bunka, tak povediac, vie, že či je mužská alebo ženská. A že vďaka tejto nejakej chromozomálnej výbave tie hormóny, ktoré na nás vplývajú už vlastne, že v maternici a pri tom vývoji ešte v brúšku, tak proste, že inak formátujú aj náš mozog, aj naše, neviem, svaly, kosti, že proste muž a žena je biologicky ohromne rozdielný organizmus
Iba pár možno takých akože základných faktov, však ak tu niekto študujete medicínu alebo psychológiu, tak možno o tom viete oveľa viacej. Existuje napríklad taký, že Cohenov očný test, neviem, či ste o tom počuli, a to je vlastne, že zakriete človeka, dáte iba oči a že máte prijaťovať mentálny stav, alebo teda emočný stav toho človeka k tým očiam. A ženy sú v tomto, že násobne lepšie ako muži. A že prečo to je tak? A že teraz, že takto ešte, je dôležité rozlíšiť, čo je nejaký že stereotyp a čo je nejaké že zovšeobecnenie alebo nejaký archetyp, ktorý hovoríme o mužoch a ženách. A určite existujú stereotypy, že muži neplačú a teraz ak plačeš, tak čo si baba a neviem čo. A keď ako keby, že sa snažíme niekoho nútiť k nejakému správaniu takýmito akože vyhrážkami, že budem ťa volať baba, alebo budem ťa volať chalan, keď nebudeš robiť toto a toto. Že jasné, že to je stereotyp a s tým máme ako keby bojovať a tomu sa máme vyhýbať a máme byť na to citliví. Ale že potom existujú nejaké zovšeobecnenia, proste, že Gaussova krivka nepustí a že je to proste fakt, že ženy sú empatickejšie ako muži. A to neznamená, že každý jeden muž proste je neempatické hovado, keď to tak poviem, a že každá jedna žena má proste strašne vysokú tú empatiu, ale že sú to nejaké ako keby tendencie, ktoré aj na tej živočíšnej úrovni, že niečo hovoria. Čo hovoria? Ten biologický organizmus, teda mužsko-ženský, alebo teda to male and female v angličtine, sú dva, takto, čo je organizmus? Že organizmus je organizácia telesných funkcií za nejakým účelom. Hej? A že mužský a ženský organizmus to sú dva biologické celky, ktoré sú organicky uspôsobené na rozmnožovanie. Že na proste biologickej úrovni toto je ono. Že keď sa ako keby niekto dnes snaží povedať, že materstvo nie úplne patrí k ženskosti alebo otcovstvo nie nevyhnutne patrí k mužskosti, akože môžeme o tom diskutovať, ale že na biologickej úrovni je to úplne jasné. A že aj všetky tieto veci, ako keby, že to, že prečo ženy dokážu lepšie čítať cez oči, emócie, no pretože ako keby ich systém aj uvažovania, existuje takzvaná, že empatizácia a systematizácia, to je taký psychologický termín, empatizácia vlastne hovorí to, že podnety, ktoré do mňa vstupujú, tak ich riešim oveľa viacej cez nejakú sociálnu realitu a systematizácia zase ako keby, že som zameraný na ten objekt. Že ženy majú oveľa viac prepojení medzi ľavou a pravou hemisférou a dokážu oveľa viac ako keby prepájať analytické a intuitívne nejaké poznávanie. A muži zase sú oveľa viacej ako keby, že zameraní na jedno, je tam menej tých prepojení a sú takí akože fokusovaní viacej na jednu vec a niekedy nevnímajú dôležitý detail, ktorý je akože mimo tej škatulky. A zase to sú zovšeobecnenia, určite môžeme mať empatickejšie, že môžeme stretnúť muža, ktorý je empatickejší ako nejaká žena, ale že na tej populačnej úrovni, že všetky tieto veci ako keby prispievajú k nejakému zachovaniu toho druhu a k tomu rozmnožovaniu a tak ďalej. A že je veľká otázka, ako tá biológia súvisí s tou ako keby, že sociálnou sférou a potom s tou morálnou sférou. A to tu teraz celé nevyriešime. Ale že môj point v tejto ako keby biologickej časti, že keď hovoríme o mužskosti a ženskosti a možno tomu, že keď sa na to pozeráme ako kresťania a dostali sme to mužské a ženské telo ako dar, ale ako úlohu k niečomu, tak že to není iba nejaký teologický dríst, že to není iba ako keby niečo teologické, filozofické, abstraktné, odtrhnuté od reality, ale je to zakorenené v tej biologickej realite, ktorú vieme aj vedecky skúmať. Ďalší príklad, existuje tzv. Akože gender medicine, neviem, či ste o tom počuli, že vlastne doteraz sa mnohé lieky, keď sa robili nejaké testovania vzorky, tak sa to proste testovalo na širokej populácii a nerozlišovalo sa, že koľko tam je mužov a žien. Ale niektoré liečivá reagujú inak na mužský organizmus a inak na ženský organizmus a stále viac je trend ako keby sa zamýšľať nad tým, že okay, tento liek možno inak funguje akože v ženskom organizme alebo v mužskom organizme. Napríklad migréna je častejšia u žien, farbosleposť u mužov, depresie, úzkosti, poruchy nálady sú častejšie u žien, ale ADHD, autizmus, ktorý zase ako keby je
nejakou hyperbolou toho systematizačného modelu myslenia je častejšia u mužov. Že muži a ženy sú proste rozdielni a my sa môžeme ako keby zamyslieť, že prečo. Že prečo sme rozdielni a aká je funkcia toho. A je to proste že ťažké v 21. storočí, kedy už to není o tom, že muž teraz ide uloviť mamuta a žena kojí dieťa pri ohni a udržiava oheň. A že keď všetci pracujeme za počítačom, tak v niečom tá stavba tela, že to, či má niekto rečie kosti alebo menej riedke kosti a či má viacej svalovej hmoty alebo menej svalovej hmoty, nemá to takú jasnú implikáciu, praktickú, ale je dôležité podľa mňa, aby sme si to tak nejak teoreticky uchopili a upratali a rozmýšľali nad tým, teda, že čo to znamená byť mužom a ženou a k čomu sme tým pádom pozvaní. A síce som tam mal ešte nejaké veci, ale asi to nebudem viacej naťahovať. Takže ďakujem za pozornosť a ak máte nejaké otázky, tak môžete aj cez slajdo, alebo za mňa, ak je to v pohode, tak aj zdvihnúť ruku a prihlásiť sa. Slyšeli jste přednášku, která zazněla na studentském Velehradu 2024. Celostátním setkání věřících vysokoškoláků a mladých pracujících. Více informací o této akci naleznete na www.studentskývelehrad.cz nebo na našich sociálních sítích.